A v tomto okamihu odštartovali cenu iní dostihy podnikov nad 130 cm. Posledný diel mini šampionátu. Dopredu sa derie Saigon. A práve naopak Saigon mierne zaostáva. Veronika Tužičinová už je istou víťazkou v jej sedle. A Maggie s číslom 6, pravdepodobne predsedničkou Amazov, sa stáva víťazkou poslednej tohtoročnej položky dostihov podnikov na 130 cm, ktorej víťazkou je už aj pred týmito dostihmi Veronika Tužičinová pred Lenkou Koškovou a Frederikou Špánikovou. Pravda, toto poradie na ďalších miestach môže ešte poradie týchto posledných dostihov sa trochu premiešať. Každopádne víťazkou mini šampionátu Pony o cenu občianskeho združenia Tarkona sa po 8 dostihoch, ktoré sprevádzali dostihové dni, nie len tu v Bratislave, stáva Veronika Tužičinová. Rozhodcovská komisia teraz počíta výsledky celého mini šampionátu. Každopádne ten bude aj zverejnený